Nový popradský tréner Peter Mikula viedol prvý duel na ostro v stredu na ľade Nitry. Kabzíkom sa nedarilo a prehrali 1-3. Hneď o dva dní na Sviatok všetkých svätých však už museli čeliť ďalšiemu zdatnému súperovi. V piatok privítali na domácom ľade maďarský Miškovec. Popradskí hokejisti v Nitre neúspeli ani pod premiérovým vedením nového trénera. Ťažká úloha to bola pre Kamzíkov aj v piatok, pretože Miškovcu sa v poslednom období darí, čo potvrdil aj v stredu na ľade Liptovského Mikuláša výhrou 5-0. Popračania začali aktívne a už v 7. minúte vyhrávali 1-0. Ťažili z tlaku z predošlej presilovky. Fabián nahodil puk na Rajnu a úspešnou dorážkou sa predviedol Samuel Mlynarovič. Druhá tretina veľa vzruchu nepriniesla a aj keď Kamzíci pálili z každej pozície, gól nedali. Naopak v 30. minúte vystrelil od modrej Baláž Láda a Francis Bouvillier vyrovnal pekným tečom na 1-1. Strelecká prevaha bola na strane domácich aj v tretej tretine, ale Mikloš Rajna v bráne Miškovca nadlho zatiahol roletu. Už keď sa zdalo, že predĺženie je na spadnutie, predsa len sa šťastie usmialo na domácich. Lukáš Handlovský to v 59. minúte hodil na bránu a z otočky zavesil Lukáš Pavkovček. Poprad zdolal Miškovec 2-1. Nebolo to zo strany nášho tímu vôbec dobré. Náš brankár však chytal výborne a dlho nás držal v hre. Vedeli sme, že Poprad hrá dobre v presilovkách, ale ani my sme svoje dve šance nevyužili. Bol to rozpačitý výkon môjho tímu a nechali sme v tom brankára samého. Relatívne systém funguje, obrovská snaha, dobré korčulovanie, dobré napádanie, slušná defenzíva, katastrofálne premienenie šancí. 52 k 19 a my sa trápime celý zápas. Pretože tým pádom padá naša psychika dole, samozrejme dochádza k nervozite a samozrejme sa ohrozujeme našu relatívne dobrú hru. Cez to všetko musím akože mužstvo vyzdvihnúť, že do poslednej chvíle verilo tomu, že tento zápas zvládneme a priklonilo sa k nám šťastie, že sme v podstate v tých posledných minútach potom sa zápas rozhodli. Po nedeľnejšom dueli v Detve sa Popradčania predstavia doma opäť v piatok 15. novembra, keď o 18. privítajú Liptovský Mikuláš.